15-ročný kapitán Pilgrima. Na motívy románu Žila Verna 15-ročný kapitán. Vodu! Vodu, rýchlo! Rýchlo! Kde to leješ? Taká robota! Hýb sa! Hej, Sand, kde sa túlaš, čerda vyťav sa? Veď ma poslal Thompson. Do paroma s Thompsonom tu máš. Hej, Kelly, od dnešného dňa zabudni na podobné slovíčka. Lebo si Mrs. Weldnová pomyslí, že máme nie škuner, ale plávajúcu nocľaháren. A to sa týka všetkých. Poď, majster, naložia konečne tie sudy. Už končíme, sér. Dick, pomôž ko túľať sudy. Rýchlejšie, rýchlejšie, chlapci. Prepáčte, sér. Hej, plavčík, čo stojíš? Ber súdok, opatrne. Bert, hľadal ťa lodivosť. Hej, Sand, zabehni do kuchyne a pozri, či sa už Mac vrátil. Rýchlejšie, rýchlejšie, deti moje. Rýchlejšie, pridajte, chlapci. Nie je tam, sér. Zvláštne. Ožran Mac si nikdy nedovoloval také vylomeniny. Aha, už sú tu. Lodivod, zbehni na mól. Plavčík, skontrolujte schodíky a beda vám, ak sa niekto na nich poklzne. Lodivod, Kelly, postarajte sa o batožinu. A rýchlejšie. Áno, sér. Vítajte u nás, Mrs. Weldnová. Plavčík, pomôžte. Dúfam, kapitán, že vám nebudeme veľmi na príťaž. Naopak, som veľmi rád. A toto je mladý Mr. Weldon? Ako sa máš, Punt? Nie som nejaký špunt, a veľryby mi ukážete, sér. Živé veľryby? Samozrejme. Á, to je váš braček? Dovolte, pomôžem vám. Prosím. Nech sa páči. Nie. Ďakujem vám. Prosím. Škuner je pripravený na odchod. Prosím. Opatrne, chlapci. Opatrne. Prosím. Pozor, prosím, opatrne. Chlapci, opatrne.